Bambusový les Arashiyama je jednou z najikonickejších prírodných pamiatok v Kyote. Aj keď hlavná ulička má iba nejakých 200 metrov, tak si myslím, že stojí za návštevu. Zvuk, čo vydáva vietor prechádzajúci cez bambusy, je tak upokojujúci, že sa stal symbolom japonskej identity a spojenia s prírodou. Asi nebude náhoda, že zen buddhistický chrám Tenryuji sa nachádza na okraji tohoto úžasného lesa a ukrýva v sebe slávnu zenovú záhradu, ktorá sa zachovala v pôvodnej podobe už viac ako 600 rokov. A aj keď prechádzka po tom slnku dáva poriadne zabrať, nájdete tu aj krásne miesta, ktoré si zaslúžia turistickú fotku v kimone alebo pozovanie od profesionála. Je len na vás, čo si vyberiete. Nám tie teploty dávajú naozaj celkom zabrať a pocitových 43 proste není naše európske tela a tak toho stíhame asi menej, ako by sme naozaj chceli. Čo sme ale v pláne úplne nemali, bola nákupná ulica Teramachi, ktorá nás so svojimi obchodmi úplne pohltila, čo pri cestovaní iba s príručnou batožinou znamenalo jediné. Potrebujeme kufor. Po ceste na ubytko sme sa zastavili na niečo malé v 7-Eleven, no na večeru sme si doprali bagu ako sa patrí. No a ako to už býva, po jedle prišiel smet a my sme sa zase raz zasedeli. No a to by sme neboli my, keby to nebol večer deň predtým, ako Kyoto opúšťame. Na druhej strane pri pive sme dostali geniálny nápad. Cestou do Osaky sme sa zastavili v parku Nara, kde žije asi 1200 voľne sa pohybujúcich jeleňov a srniek, ktoré sú považované za posvätné zvieratá a sú symbolom mesta. Niektoré sa vám dokonca poklonia, no ako náhle máte v ruke keksiky, začína boj. V momente, keď som si všimla, že tie srnky ľudí hryzú do zadku, tak som krmene nehala na Davidkovi a v tichosti mu závidela, že v 40-kách musí s baglom na chrbte utekať pred srnkami. Každopádne stálo to za to, aj keď sme v parku strávili iba hodinku, pretože hlavný cieľ našej dnešnej cesty nie je park Nara, ale Osaka, smer Okinawa.